Palinko, a si to ty? No, ano, ja som to. A čo ty tu? A ty nefutbaluješ po Varskej? Viete, takých starých chrenov tam už nechcú. Ale choď, choď. Stále tá atletická postava, toto pružné telo. Vyzeráš výborne. Ďakujem. Aj vy? Neraz spomínam, ako nám bolo fajn. Po rozvode si mi veľmi pomohol. Za každým si bol taký ochotný. Ja? Naozaj? Vždy plný energie, ktorú si potreboval zo seba dostať. Takmer muž a pritom stále ešte chlapec, ktorý sa rád priučí niečomu novému. Ale tak to už muselo byť asi dávno, nie? No, mohla som mať tak okolo 50-ky a ty necelých 18. Ale stavím sa, že si stále rovnako šikovný, čo? Tak to neviem. To určite musia posúdiť iní. Teda, skôr iné. Čo keby som to posúdila ja? Náhodou práve teraz by sa mi zišla taká výpomoc.